Čaute, ja som Maggie a dnešný vlog bude také zhrnutie z herne a z rôznych iných vecí, ako som si dávala tetovanie, vlasy dosvetľovala a vlastne taký proste fun vlog, takže enjoy! Daj mi prachy. A to musí držať? To musí držať? To si máš... To dodám. Ideš, bež. Skoč! Čo robíš? Á, to stapa. Ja už viem. Okay. A budeš, Maggie, toto musíš robiť s rukami. A potom pôjde do... Musíš bicykl... Ja neviem, ja to bol návek, ty to hráš. Za tebou. No však hovorím. No iď na to. Jaká sústredená. To sa má zase zastaviť predtým. Ja neviem, ja to bol návek, ty to hráš. Tak to žere. Hej, ne? No, McDonald House Charities. Ukáž mi ešte zo tej druhej strane, jak to vyzerá. Máme za hodinu už vzhľad na ten hodí. Ja, ale neviem, ako to hraje. Co chceš? Áno. Už viem. Aha. Musíš pridávať asi. Natočím zo spredu. Nakláňaj sa, bo zabúdať. Musíš sa nakláňať poriadne. Poď, pridaj. Kde ideš? Ale ty natočíš sa. Ideš. Ide. Tak, to si to predstavovala? No neviem, či by to nemalo byť viac vyťahnuté. No. How did you end up in the mine? She was carried and taken and What did you see? I don't know. Práve som nafotila nejaké fotky na Jazz cosplay, teda Jazz Until Dawn. Until Dawn. A no, tak toto nejako vyzerá. Ale som strašne neschopná actingu. Ja proste neviem lipsynkovať a hrať. To je hrozné. Ja sa tak snažím tie facial expressions spraviť a vyzerám jak debil. Zachráňte ma takto. Čo? Je tam kránik.
idem mi Kiarka zosvetliť odrasty, takže toto je predtým. Prvé kolo je hotové, je to stále také žlto-oranžové, ono to neviem prečo na kamere to tak nevidno, možno je to tým, že je tu zlé svetlo, alebo neviem. Ale predtým, jak som si to natáčala, tak to vyzeralo s tým svetlom, že jak super, ale in real life je to proste viac fľakaté. Takže druhé kolo platinová bude a bude hotovo. Hotové. Vyzerá to super. Ešte. Tak si mohla tam stať, to bolo cute. Nižšie, nevidno ťa. Ešte raz. A nižšie choď kus. Teraz. Prečo? Spievaj. Prečo? Yay, cute. That was Miami. Teda hodíš sa k tomu autu. Jaké fotky. A to čo mu dávame hore palec? Meno dnešné. A to je všetko pre dnešné video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment, subscribe a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Bye bye!